Skús, či sa ti nevybaví nejaká spomienka. Máme jedna je predaná, šuchnem ti ju po koberci. Áno, ja. Jaký príjemný pocit. No, musím povedať, že ja som sa v živote nehral s babikami, čiže zahrám sa spolu. Ahoj, Jani. Čavis. No, prosím ťa, ten môj je taký sprostý. Celý deň šúchala po koberci a ho nič. To poznám, no. Ani ten môj si ma vôbec nevšíma. Vôbec si ťa nevšíma? Nezaujíma sa o mňa. Vôbec sa o ťa nezaujíma. Jak... Daj na to. Daj, čau. Ale vám to baví. Nechce plakať. No. Ja vás nezastavím, mňa to baví veľmi. Kde si si kúpila tú krásnu kabelku? Ale to som si našla v šatíku. Mám ich strašne veľa, ale hrozný bordel. Tak prvá, ktorá mi vošla do rúk, tak som zobrala. Ja, jasne si, ty chodíš s tým bohatým mafiánom. Je tu reč o mne, babi. Počúvajte, vy hysterky, ktorá chce ísť so mnou do môjho kufríka? Ja tam lezem hneď. No tak poďme.